Za górami... Ja neviem, koľko som... Dobre, daj. Za górami tam je... Kde je prototyp? Joj! To je prototyp! Počkaj, čeknem jeho real skin. Joj, to je nejaký robot s prototypovou hlavou. I don't know. Za gorami, za lasami žil by jeden... Peťo, čo pokračovalo? Za gorami, za lasami. Žil by jeden... Peťo, a to čo video, vieš aké? Za gorami, za lasami, žil by jeden... Snajper Kaki! Ja som ho pritiahol aj cez Riot Shield. Hej? Dobre vedieť. Vidno, že táto hra nemá logiku. Môžeme si zapamätať, že Rivals nemá logiku. Hej, na tým snajper. Nie, ja som strelil grepper na Riot Shield a ten Riot Shield to nepritiahlo rovno celého týpka. Ale nie tak, že to... Nie tak, že sú prilepení. Joj! Poď ku mne! Joj. Žil by jeden starý Bunny. Počkaj, to je napísané, keď som zhodil. Ja neviem. Oni sú tu alfa šatri. No jasne. Peťo, nepovedal si nám tvoju informáciu. Bróň, alfa šatri. Denník. Počkaj, napadá ma jedna hra, my sme mohli urobiť Roblox. Tu je ohník. Ja sa pritiahnem hore. Sakra, ja som myslel. Ohník! Už není pozor. A toto je pozor. Kto je pozorný, ten nebude už nikdy v živote. OK. A kto chce robiť tu so mnou, to je moju hru, čo ma napadlo. Ja... A ty Peťa? On používa AI na zbytočné vecičky. Napríklad robenie... ja si ešte pamätám jednu fotku. OG voje. A? Elo? On urobil bombík, ďombík. Nenávidím Čo to bolo? Dali sme. David, nemáš rád Toxic Gajov, že nie? Čo? No hej. Ja nesnášam nesnášam typku, ktorí používajú emote L. A ja to sú Toxic. Napríklad crouchovanie. Ty si moje spy. Ja som sa pokakal. King banana, 107. Banana. Banana grande. Takže typek ešte ide hitovať s tou vecičkou. Nie. Čo sa deje? Čo pípa? Za horami, za lasami žil by jeden z Talibany. Ja? Okay. Pas? To práve telo. Ja neviem, čo má. Pozor, on kráva.
Ale ja som on ukázal, kde je týpek. Ahoj. Nemusíš používať Riot Shield. Slem. Ja som dlho nepoužíval knife. Let's knife it. Najlepšie slovo. Let's knife it. Čo sa tu stalo? Lukáš zmizol. Lukáš zmizol. Joj. Počkaj, my skúšame headhunter. To je dobré. Ale je to dobré, môžeš nechať. Dvaja opilci. Jeden mafián boss. To skvělý od mávky spoja. Peťo. Je to dobré. Je to kolo. Kicia. To je kicia. 2, 1. Kam to oslavuješ? Oslavujem nový rok. Keby len tak bol. To bol priatelia. Áno, to je ten problém. Oslavujem nový mesiac. Nebo ďalší mesiac. Za koľko bude? What am I doing here? I don't... Muzeum! Počkej, Vesta. Vesta. Na muzeum zase. Mám neobľúbenejšie. Počkej, to je headhuncho. Peťo. Peťo, headhuncho, pozor! Idem proti headhunčovi. Ďalšiemu. Vyriešil som headshota. Tam je headhunčo. Na ňo. Na ňo. Vylomte tie dvere. By the way, on... Ako sme prehrali? Ale Peťo ešte žije. Joj. Tam ty večer, kto bol? Ja som headhuncho. Ja nemám nič. Ja proste stojím. Pomoc. Ide po mne, Peťo. Ja nehrám tú hru ani. Pomoc, to nie som. Nevieme lokáciu, pomoc. Nech som tam, už mám vrab som. Ja nesom nič. Ja som proste nič. Ale naozaj, však to je najväčšia holovina na svete. Ja som bugly. Pomoc, ja som bugly. Počkaj. Ja neviem nič robiť. Ja neviem nič robiť, strašte ma. Ja mám jeden granát. Ja idem po headhuncho, to je treba. Peťo ma negardoval. Ja teraz gardujeme, Peťa musíme gardovať. Peťo, gardujeme ťa. Čo som? Ja mu dám moju revenge, ho negardujem. To sa mi tiež stalo, Lukáš, aj mne sa to stalo. To ma nenapadlo, keď sa mi rozbila hra. Peťa sme obranili, keď som nemal celú dobu zbraň, ale okej. Ja som tiež nemal zbraň. Ja som headhuncho, obraním ti. Peťo. Teba budem obraňovať, lebo ty si povedal, prečo nebudeš obraňovať. Takže teba mám dôvod brániť. Len Peťo ma nechcel brániť bez dôvoda. Aj mne sa... Všetkým sa stalo. Že ma headhunt... Žijem. Idem proti gardovi, Pepu som zneškodnil. Kamo? Ja som headhuncho a nemám absolútne nič. Ja som headhuncho bez zbraní a všetkého.
No ja, wow, ja mám tu najlepšiu zbraň, čo som kedy mohol mať. Ale aj mám po kukule. Je, pozor! Pozor, postavím! Ja som head honcho s Warpstoneom. Ale bolo aj po kukule. A ja som mal medzi fistov Warpstone. A mali si mať fisty. Neviem. Všetci dajte novú mapu, dajte takú novú. Studio je dobrá. Aké štúdio? Ja si nikdy nedal. Studio je dobré. Je to studio. Čo je štúdio? Moon Studio. Please like it. Takže, kam budú? Poďo? Veď som začal. Tam mne sa to tu celé buguje, celé to je tu čierne. Tak to ignúri. Ja som nelivol. Ale to tu mám úplne čierne, ja si tam vám ukážem aj možno. Čo si nám to stali? Ty si to livol. Ja som to nelíbal. Ja som to líbal. My sme tu iba s Peťom. Viete, čo koľko tam bavaním, lebo mne sa to seká aj na dôži. On to fakt livnul? Hej, on to... Aj chat? Oh, Si tu! Peťo, ty dávaš. Peťo dáva invajty. Daj ti Peťo, čau. Ja som si myslel, že lídeš. Daj Jano na Peťo. Peťo mi je dáva. Je ti zima? Aj mne je zima. Tak sem, ty Peťo. Mne Peťo ešte nedal. Ja som dostal notification na milisekundu nejakú. Okej, poďme Peťo dáva. Mne ešte nič neprišlo. Počkaj. Peťo, ideš tu treba. Už? Ja. Mne fakt nič neprichádza. Počkaj. Dávam obidva, a tak Peťo ako lídra, okej? To je Peťo, okej? OK. Môžeš si to aj pozrieť na video, že mi nič neprišlo. Ešte čo mám v settingoch, prečo mi to nejde? Ja na čo v settingoch, že mi to neprichádza? Parting Max, everyone, ešte raz mi daj. Absolútne nič. Tak daj invite na Peťa, to tu. Dá tu na Peťa. Daj si invite. Daj. Už som dal. Si nedostal. Ja neviem. No, už mi dal. No konečne. Daj od Peťa. Aha, OK. Môžeme. Daj. Takže... Dávame toto studio. Chce mi dať do Mario. You are random. Mario. Aká boom. Vystav. Nechceli sme... Aha, ja tu není ani. Sú všetci ready? Dáme Petganu. Ještě necháme. Já si dám historickou kartu. Let's keep this simple and easy. Myslel som jumpscare od typky. Ty prečo používaš crossbow? A sniper?
Počkaj, oni buffnuli crossbow? Čo? Oni buffnuli crossbow? Nenecnuli ho. Kam, čo je s nimi? Sa mi zdá, že nenecnuli, že má menej nabojov. Ja neviem, čo keď sa Nie. Yes? Počkej, ja tam tu nemám byť. Kde je logika? Počkať. Počkať. Dávaj si pixel bundle. Ja? Nie, ja si tam, oni všetci si vidieť. Pozor! Čo sa stalo? Pozor, to iba stratiť, ale na to iba oslepilo. Ja či... Oh my... Skip! Vystrihneš to. Ne, ja to nemôžem. Pamätáš to druhé video, čo si ho povedal, mne to nepustilo. Vole, ty sa máš strihať, skúsi niečo na YouTube. Čo sa to nepustilo? A mi to dalo druhé video. Kam... Kde je tá typka? Či typek, či neviem, čo to je za rasa. Dole! Joj, to si ty, aha. Ďakujem! Dole! Počkaj, tu dole! Tu dole za kde? Joj, tam je! To jak tak ukazuje? Stredným klikom. Helaška, nie, ja neviem na tablete, alebo na čom to hráš. To pôjde. To nejak ide, len záhadne musíš zahekovať celý tablet. A počkaj, flashback. A však ten flashback nikto nič neurobí, ale nám iba asi. Flashback bude povedať. You might think that you are dreaming. I don't know who are you. Dole! Ty počkaj, ja ti ukážem, kde je. Tam. Jo? Ja neviem. Aha, ona sa sama kill... Počkaj, za tebou som dá. Že on išiel takto do výťahu. Tu? Dole. Som mi to, že išiel, typeček. Ne, to není. Kde ty išiel? Ale dole. Juj, tam je. No, on išiel dole. After we die, we will also not survive. Oh, to som nechcel. Dobre. Thank you. Idem hodiť ja zase. Počkaj, ja idem hodiť 1 kilometr z flashback. A- Idem hodiť 1 kilometr. Vyskúšam, čo sa stane. Nepozeraj sa. Nehoď flashbang. Vole, vieš, že to... Počkej, vidím typku, vidím Rosu. Mne to všetkých oslepilo. Mne to iba oslepilo. Kde je Rosa? Haló, Rosa? Je za Počkaj. Myslím, že ho videa. Čo? Rosa zmizlo. Dúfam, že bude... Obdaná Peťa. David ho nejde. Zem! Paša! I'm sniping like a sniper. Daj. Peťo. Koľko štekov dáme na video? Ty. To je veľa. Menej. 2.
Menej! 2. Jo, menej. Ešte jedno. Však veď. Okej, ty potom. Jak dlho natáčame? 21 minút. Joj, tak môžeme ešte 2 kľudne. Alebo ty. Sekund. Ja? Hej. Čo? Tak daj mi spláci a ukončia, my budeme u toho a my budeme natáčať s Peťom, okej? Ja ešte ostanem. Okej. 17 sekúnd. Máme tu nerda. Co? Peťo, čo ty smeďakuješ, baba? Čo je to Nave9? To kurčák zvinia telefie, ten námetrak je 7,9 cm. A jaký kurča? Čo ti nadali? Vyzerá ako Peťa, ale má kuraciu hlavu. No? Ahoj, kuracia hlava. Však to je... No, West Town. Prosím, nesťažuj sa na mňa. Kvôli tomu, že som hovoril pravdu. Ahoj, kuracia hlava. Bože sa... Vidím, že sa Peťo laguje trošku. Ešte, Milo, nedíš, sú také veľké, že... Dnes nebudeš si vedieť, čo? Podľa mňa jeho Wi-Fi už kričí o pomoc. You must dreaming. I must dreaming. Ahoj. Ja som mu dal omylom jednu zlú shot. Komu? Pozri sa, ja som dal no scope. Ja som dal no scope. Kde je? Kde je ty, Peťo? Erik, či Lukáš? Nie som Erik, no? Ja som dal no scope do hlavy. Kde je ty, Peček? Neviem. Ja som ho videl. Kde si videl jeho chvost? On tam tu vzadu som myslel, že išiel. Pritiahnem ho a daj mu backstep. Počkaj, si tu time? Ty si tu time. Ja som urobil toto kolo 0 damage a mi dali 0 damage. Ty si urobil toto kolo 0 damage a dalo ti 0 damage. Ty nie si biologiár, ty si logikár. Máš používať šlabíka. Gelb me. Urob šu. Oni chcú s RPGčkom, tak poďom s RPGčkom. Uvidíme, jak budú mať RPG proti RPG. Jak sa ti darí proti RPGčku? Takže teraz typkovia sa môžu aj objavovať. First instinct. Gratulujem, práve si pochopil, jak fungujú hackery.
Jip. Jip. No. Będę was zoryfikować, i ona idzie, uvidíme. Ja si myślę, że on będzie. Oh my god. I... Joj, ciao! Ano. Wow. Okej, teraz idziemy. Locked in. Ba. Na zaczątku. Po prawej stronie, co tam się zaczynało, To nie nadawanie. Chciałbym powiedzieć, że mają suche kryt, a to jest prawda. Poczekaj, nie, oni nie suche kryt, oni mają... Poczekaj, Pecio, oni nie suche kryt, oni mają len aim assist. Hej, Bro, strasznie. a gdzie masz aim No bo że sama jeszcze nie położył. O, już się położył. Okej, nie zabiję na kogo, tak oni nas nie zabiją. To si możemy zapisać, albo co chcesz z tym... Aha. Zapisz! Ja tak kłócę. Jak Gengo w štyrke. Keď si dal dole tú happy masku divnú. Jo. Rasputin, jo. Moje uši. Ja idem tiež s revolverom. Počka, Peťo, pamätáš tamto Gangle and Lego and Kinger to... Ganger and Langer. Jax and the Cowboy. Not today. Co to bolo? Die After die. Mine. 200... Pozor! Powinna wam wygrać. Spolu idziemy na nich. O, Tu. No. I'm walking down the street and I see a ghost. I was walking down the street and I saw a ghost. There was something before years. Aj mňa. Ešte koľko kol? okej. Peťo, daj. Ešte metol. I'm shivering from the cold. Dajem. Tiptoe. Ešte raz povedz I am. Okej. Povedz to and I am. Ja skamedujem. Jedna zasam. Počkaj, ešte raz povedz and I am. Jak si povedal predtým and I am. Lukáš. Ona think American Digital System. Avengers! No uši. They will fly at the moon And the sun and we don't know what. Boom. Piam. Asi toto kolo už bude končiť video. Okej, bye. 9 minút. Čo? Ganger and Manger is the damn. Be. I'm dead behind you. Gangle and mangle and gaga. Ugaga e gugu. Good job. Co? Nie! Oni się tam wodę, obydwa zboli tam wodę, obydwa tam boli wodę. Tam bol easy, ale ten druhý. Tam je.
tu je snajper. Jo. Kde je? Som ho zabudol. Musíš... Oni hodaj, budove! Tam! Dobre, že mám ten grepek. Není tu. Jo, čau. Exogan, no jasne. Okej. A to by sme aj tak nehrali. Hm? Musím to priznať. Počkaj, čo som tak danáci? Dáme? Dáme. Vlastne neobudneš dať. Ja robím s neviem čím, gangle, mangle. Vidím Peťa, že už rageuje. Počkej, tam uteká Gojo. Gojo sa tu dá. Yuji Muji. Vieme, že to je Borgočo. Určite to bol Gojo. Sniper. RPG spammer. Typek napísal. Nie, som sniperka. Peťo, na teba nadávajú, že si RPG spammer. Ja viem. Ja som asi to používa. Nah, he's just raged. Tak hrajte. Nechodím do budovy, ja tam. Všetky 3 okna dole s nimi. Jo. Sanji dole. Tam je RPG spammer. Go to the... Oh, jo. Na bomby, ja ich podávám. Nechoď! Ej, tam je tá trapka. Stinky Winky, môj aim je stinky. Lagi. Ahoj. Kam utekáš? Čo napísal? Že, what do you mean we bullying? One, two, buckle my... What do you mean? Ja vidím ho. Ja tu len typku. Juj, tam takto strieľa. Čo používa za zbraň? Pomoc! To je celý... Pod. Peťo, vieš, že keď musíš používať... Oni ťa reportnú. Broj. Ja som si rýchlo skočil.
O, tady už neprejdem. A tady prejdem. Double kill. Okej, žijem. Jo, ja som mu typek dal no scope. Chápem. Peťo, chápem, pozri, čo typek napísal. Oh, okej. No bad words in this video. Jo, počkaj, tu je trapka. Ja som skoro aktivoval naše trapko. Okej, si na to sám, s 30 života. Nie. Ani jedenka nešli. Ani jedenka. Čo on to Nie błagam, tu ziemię. Zeszli. Dobra, nie tam jest bomba. Te- Bomba, okna. Okna i bomba. teraz celý... Że tam bomba. By the way, celý server o tebe vie, že používaš RPG. Hej, oni už na teba nadávajú. I can see that. Jo? Si na to sám. Jo. Ešte posledné kolo na moje video dám. Okej, čaute. Ja som mu... Here comes my favorite part of the song. Hope y'all are ready for this. Ha ha! Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la.